Na nič sa nespoliehajme. Len na seba, na svoju vôľu zameškané dohnať a popasovať sa s časom. Východiská pre likvidáciu manka vo výrobe som naznačil. Dúfam, že všetci priložíme ruky k dielu. Ďakujem vám za pozornosť. Súdruhovia, nerozchádzajte sa. Schôdza ešte pokračuje. Ticho, prosím. Ticho. Súdruhovia, na programe máme prejednanie návrhu na prijatie za kandidáta KSČ. Prosím, súdružku Marečkovú. Dnes máme na programe prijatie Jozefa Hudeca za kandidáta KSČ. Jozef Hudec sa narodil 15. februára 1963. Pochádza z robotníckej rodiny. Jeho otec Martin Hudec je členom strany od roku 1956. Je nositeľom Radu práce a viacerých podnikových vyznamenaní. Myslím, že netreba čítať ďalej. Hudecovcov dobre poznáme. Nech vstane. Kandidatúru menovaného doporučujú súdruh Barták, vedúci dopravy, súdruh Klimo, šofér a súdruh Lipka z dispečingu. Dajte hlasovať, to je jasný prípad. No tak, kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Kto je proti? Súdruh Hudec, mohol by si nám ako brat kandidáta vysvetliť svoje zamietavé stanovisko? Mohol by som, ale niektorí súdruhovia tu už sedia ako na trňoch. Ticho, prosím. Ticho. Myslím, že nie je čas. Na členskej schôdzi sa nemajú riešiť rodinné problémy. A čo, ak to nie sú rodinné problémy? Dokončiť hlasovanie. Väčšina rozhoduje. No tak, jeden hlas proti. Zdržal sa niekto? Ďakujem. Rodiny nesúhlas. Zažil si to niekedy vo svojej praxi na obvode? Súdruhovia, aj keď väčšina rozhodla, navrhujem, aby sme kandidátku prejednali na budúcej členskej schôdzi. Má niekto iný návrh? Sadnime si na chvíľu. Bol to pre mňa šok. Netajím. Čím vás ponúknem? Prázdna. Ani na sekretariáte už nikoho nie je. Netreba, my pôjdeme. Nechcem vyzvedať. Vždy som ťa mal rád ako vlastného otca, to vieš. Veľa sme toho spolu prežili. Vidíš, si dobrý riaditeľ. Veľa ešte nie je všetko. Musíme vysvetľovať svoje dôvody? Nemusíte. Ten prípad s betónom zatiaľ nechajme stranu. Nejde len oň. O Jožovej kandidatúre som sa dozvedel až na schôdzi. Priznám sa, že mi to vyrazilo dých. Už ľutuješ, že si hlasoval proti? Nemôžeme prijať každého, kto si zmyslí. On si to sám nezmyslel. Pozrite, my dvaja ho poznáme najlepšie. A ty, otec? Neviem. Dobre sme vychovali tie naše deti.
Dobre sme ich viedli. Trápi ma, či budú vedieť prevziať, zveľadiť, čo zostane po nás. Neskôr trápi. Prečo si túto otázku kladieš práve ty? Nechcem, súdový riaditeľ. Nechcem. Ale musím. Dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. Ty spinkaná? Hm? Martin, nedáš. No a ty šoféruješ. Dobre, dobre, stačí. Ale ešte jeden. Nie, stačí, ale mám. Ocko, prosím ťa, dojsť. Aj, tak mala by si jesť poriadne. Mala by robiť už aj iné veci. Mm-hmm. Kde tebe sa zrozum chodí, čo? Otec. Ale veci ako prúti, no od lásky sa priberá, však otec. Zverej sa, Ocko, je veľmi. Zuzanka, ty pôjdeš z roboty nakúpiš, ano? 4 litre mlieka, maslo, chlieb, rožky a nezabudni minerálku, ano? Dobre, ale dnes nákup robí Martinku. Ale Zuzana. Čo je? Hello. A mali by sme ísť. A toho vysokoškoláka zobuď. Nech zrinuje záhradu po tých rečinách. A načo? Sadi tam už nebudeme. Bager sa o zem postará. A sanačka sa tohto roku možno našej ulici ešte nedotkne. Ahoj. Martin, štartuj. Ahoj, mami. Ahoj. Jozef, vstávaj. Čo je zás? Otec ti prikazuje, aby si zriloval zem po zelení. Dobre, mamička, spravím to. Ale najprv si musím ísť pre skriptáku skúške. Aká skúška? Veď ročník vám ešte nezačal. Mamička, skúša sa stále. V kuchyni na stole ti nechám 500 korún, no? Na tie džínsy. Chodíš ako trám. Si zlatá, mamička. No dobre, dobre. Ponáhľam sa. Panelu musí zaobchádzať ako so ženou, nedáť sa prišpripnúť. A ty nás kedy pozrieš na koncert? Až keď si založím skupinu. Radšej sa v našej partie. Čo skoro muzikantov bude viacej ako tesárov a murárov. A kde sú panely? Pol hodinu meškajú. Čože? My tam volali a... Anciáš, ale ja im zodvihnem mandat. Martin, štartuj. Vieš o ňom niečo bližšie? Je to nejaký výtvarník. Pustil si plyn. Strvili mu v novinách výstavu. Plyn pre takú hlúposť? Aj žena mu ušla.
Čo tu robím? Kde som to? Kto ma našiel? Čo tu robíte? Žijete. A kto vás našiel? Ľudia. Chceli ste od nich odísť, ale oni vám v tom zabránili. Koľko je hodín? 10 hodín ste boli v bezvedomí. Čo? Môžete vstať? Skúste. Šoféry. Tak idem. Na dopravu. Zvihne vedúcemu Šumky. Veď sa nám CZV. Volal som mu, ale vraj si zobral na dnes voľno. Čo? Á, tak je určite na svadbe s tými dvomi. Martin. Ty si viedol na vojne tank. Vedel by si aj toto. Možno aj áno, ale nemám kľúče. Rezervné musia byť na vrátnici. Ja tie panely mi musí podpísať niekto z dopravné. My zas podpisujeme im. No, druhého šoféra by som zohnal. Výborne, tak zožeň. A ja som šofér. Takže keď to zoberieš všetko na seba, tak aj my musíme plniť plán. Potom tie panely už nemáme kam dávať. A kde je to chyba? Ale veď je otvorené, otec. Aj kľúče sú tu. A možno tu budú aj doklady. Tam ideme! Žijom! Celkom fajn ti to ide. Máš 200-ky, otec. Prečo? No? Myslíš? Počkaj. Zas tá technika nefunguje však. Nevidí vás, je tu poriadny frmol. Dobré slovo v živote vždy poteší. A čo takto? Bažanta si dá, čo? Samozrejme. Bažanta. Prosím, nech sa vám páči. S Bohom, pravá nohavica. Nech sa vám páči.
Jožinko, 120, aj za tú minulú sekeru, za vodky a pivára. Dobre, dobre. Jožko, no. Vodke mi tak lezlo. Čo? No, rozkázať. A čo, máš? No, máme tu predsa teba, no nie? Aj na tú ľavú nohavicu, čo? No, samozrejme, čo tam pýtaš. Vodku! Ten Jozef. No, tomu sa žije, keď v jeho rodine zarábajú štyria. Tak nepíš toho, čo rozkáže, čo? No, čo si blbá? To má nech dá? Aj my máme, nie? No. Tak prosím, no, tu je tá vaša, nech sa vám páči. Na zdravie starostlivé oca našej party. Aj keď sa dostal na vysokú, nezabúda na svojich kamarátov. Nezabúda, na zdravie! Ahoj. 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 Počúvajme. Vysokú nepripomínaj. Prečo? Naši nevedia, že nemám uzavretý druhý ročník. Vieš, či je to dekanský termín? Nevieš. Keď ho prešustrujem, otec ma prizerá. Vypíme sa. No, ahoj. Ahoj. Čau, Ciro. Čo tu robíš? Prišla som na kontrolu. Ale nie, vážne, stalo sa niečo. Dávaj, dávaj. Gulášik alebo šundvočky? Gulášik. Aby si potom mohol robiť, tak by len tie... Aj dobrý, ale to tak hlavím. Renátka prišla na kontrolu. Netára ja jedz. Prosím ťa, čo tu robíš? Všetkých tu provokuješ. Áno. Tak sa nedívaj. Tak čo sa stalo? Predstav si, môžem dostať podnikový byt. Že mi povedala Renátka, musíte sa s Martinom poponáhľať. Dal nám mesiac času. Tak čo? A mám tu žiadosť podpísať aj ja? Samozrejme. Veď je len pre šéfa. Martinko? Do mesiaca sme v tom. Go!
Martin, zoberieš ma na chodík, mám celozávodný výbor. Jasné. To bola ona? Ha? Vydávam ju často na podniku. Priamo u riaditeľa. Počúvaj, a to už je ako posledná? Myslím, že hej. Poďme, hýbaj. Máš tam tu výkon. Súdu predseda príde o chvíľu, má na linke UV. Lebo inak sa nedostanem z tej šlamastiky. Martin, počuli sme, že si urobil poriadny tanec v panelárni. Jožo Barták sa sťažoval u riaditeľa. Sťažoval som sa, lebo som musel. Akým právom si dal kľúče od Tatroviek do cudzích rúk? Lebo som nemal panely a stavbu som dvíjať musel. Prosím ťa, veď čoféry meškali len 3 hodiny. Ale balóniky nafúkali na celé 2 dni. Ale bohu, že na vrátnici máme starého člena VB. Nepustil tvojich svadobčanov za volant. Zachránili sme si celú zmenu. Anarchia. Počúvaj. Myslím, že keby sme ti teraz dali fúkať, neviem, ako by si dopadol. Tak toto je urážka. To je urážka. Dobre, tak fúkaj. Ja totiž tie balóniky nosím stále so sebou. Pre montážnikov vo výškach. No, fúkaj, ale poctivo. No, fúkaj. Kroťte sa, sme na CZV. No. Ja si myslím, že sa hovorí k veci. Najlepšia schôdza je pred schôdzou a po nej. No povedz, súdruh riaditeľ. Ja plne súhlasím s hudecom. A ty, súdruh Barták, namiesto toho, aby si sklonil hlavu, urážaš sa. Súdruh, hudec ma vôbec upozornil na myšlienku, že je nutné inak organizovať prísun materiálu, najmä panelov. Na stavbe je drahá každá minúta prestojov. Ako vidím, už schvazujete. Čest. A veľmi užitočne. No, tak sa do toho pustíme. Tak, vítaj doma. Je to vypísavá práve naša čata. Tu je kuchyňa. Pozri. Je. Dúfam, že dali nerezový kres, nie. Nie, neboj sa, vymeníme. A voda ti čo? Plus. Tak to je. To je pekný. Kde sa osušíme? Vodičko. Ja mu zabetonujem, neboj sa, vyzleť si to, usuším to na balkóne. Tak to robíme. Do čerta. Čo sa stalo? Maliari dávali druhý náter, sa to prilepilo. Aha. To nie je pravda. To sú byty prvej kvality. Tam je spáňa? Hej, trošku je malá, ale pre dvoch stačí. A tam je detská izba. Vidíš, izbu už máme. Ale o deti sa budeme musieť postarať sami. Ale ty, Fred. Dobrý deň, Ujo. Tvoj otec sa iste vrobil vracia. On nám staval tento dom. A u vás ako? Vás ešte nesúria. Ale jak tomu príde? Veru príde. Keby aspoň jednu ulicu nechali na pamiatku. Nemá byť mesto, nemôže byť dedina. Aspoň jeden jediný robotnícky dom, aby naše deti vedeli, skadiaľ sme vyšli. Pozor. Dobre by bolo. No. Dobrý večer. Dobrý, dobrý. Ahoj, otec. Ako si dlho ste dnes schôdzovali? Mladý sa do funkcie nechce, tak musia ťať starý. No? Alebo starý si na funkcie zvykli, nie? No. Deli. Otec. U vašho nového. Nám včera doviezli nejakého vytvarníka, pustil si plyn. Umelci. Myslia si, že prevrátia svet.
tak sa im nedarí, tak sa rozvádzajú. Keď im to dobro sype, tak sa chvália. A keď sa nabažia slávy, tak ohovárajú zriadenie. Martin, čo to trepeš? Prosím ťa, kde chodíš na takéto teórie? A rozvádzajú sa nielen umelci. Prosím ťa, kde na to chodíš na takéto? A u vás čo nového? Celovoci? Prosím ti, starý. Mám strašne veľa kapusty, neviem čo s ňou. To je stará pesnička. Raz je dačoho veľa, raz je dačoho málo. Ale guľášik vyzerá byť výborný. A je? Ale mala by si sa dohodnúť s našou závodnou. Dnes sme totiž tiež mali guláš. Tento je lepší, otec. Tento je barani, vieš? Počúvaj, prečo mi to hovoríš? Je to možné. Liptovský koreň a nemá rád baraninu. Nezvykol som si, no. Ale veď si ťa iba doberá. Pozri sa, veď je to mladá hovedzinka, nevidíš? No. Vieš, ko si môžeš uťahovať? Do svojej sekretárky. Sekretárky? Otec. No. V nedeľu vám ju prídem predstaviť. Vieš, už nám to prihára, mama. Čo vám prihára? Dozviete sa. Otec. Ozaj, Jozef zriloval tú záhradu? Áno, začal, ale nedokončil. No chystá sa na nejaké skúšky. Prihára. Na skúšky. Dačo, už ste vytrezali, sladovníci. Za to ste nemuseli robiť, vlchy volá, pán Hudec. Hovoríš o volovi a myslíš na mňa, ale aj vol sa zduje, keď 3 dní slope. Hej, farár je už tam? A? Tu som. Anciáš a ďalšie auto. Ten Bartak sa zblázil. No teraz nás točili 2 Tatry? A teraz, keď som ho spúcoval, a si myslíš, že nás zavolí? Urazená hrdosť. Si myslíš, že s nami, so mnou, vývobre. Hovno! Chlapi! Zabrať! Sa takto riadil. Ty sa tej tvojej partii nikdy nevzdáš. Keby ťa tak videl, otec. Čo má s ním stále straší? Veď som s ním ráno hovoril. Jozef, kde si dal peniaze, čo som ti dal na džinsy? Dal som ich za bony. Za bony? No tak mi ukážte. Ale hneď. Veď dostanem ich dnes. Vieš, Cyril má také spojenia. Spojenia. Nech sa páči. Ďakujem. Čo je z práce, súdruh riaditeľ? Zdravím vás. Á, vitajte. To je nečas. Mor prestavbárov, čo nemajú strechu nad hlavou. Nás mor obchádza. Budete kávičku? Ďakujem. Kto má na stavbe Hudeca, ten sa nebojí ani hromu. Pravej idem za ním. Mám ho zavolať teraz? Nie. Príď aj ty s ním. O 3:00, dobre? Áno. A čo, zásobovanie vám už klape? No, krmia nás, dobre. Dobre. Dovidenia.
Ale Ciro, no tak. Ale... Ty počúvaj, presne takéto potrebujem. Nepožičal by si ich na dva dní? No na čo? Ukáže sa v nich doma a potom jednoducho niekto mi šlo, čo? Dobre, macher. Poďme. Poď. A kde sú tí dvaja? Ahoj. Ahojte. Dobre, nie? To sa nie. Volala som kamoške do Dunaja. Tvoje číslo vôbec nemajú. Ivetka, už netreba, pozri. Kúpil som si nové, čo na ne povieš? Dobre. Pozrieš sa mi na tie pumy? Jasne. Ty sa máš, správa sa k tebe ako sestra. Oveľa viac. Kedy ma prepustia? Myslím, že skoro. Mali by ste si ale v byte vymeniť kúrenie. Kúrenie je v poriadku. Šporáku by mala prísť nová pani. Do ateliéru by mali začať chodiť iní ľudia. Napríklad vy. Prijímate pozvanie? Ja? A nechcete, aby som vám hneď stála ako model? No. No keď bude hladinka tu, tak mi zazvonte, dobre? Tak čo, súdruh Hudec? Budeš sa ešte sťažovať na dopravu? No. Futruješ nás riadne. Do prasknutia. S dopravou musíš byť za dobré. A hlavne so mnou. Jej. Vidíš, že pre teba je harmonogram ako harmonika. Či nám si uplatnil zlomyselné gesto, ale inde doprava viazne. Čo? Auto od riaditeľa je už tu. Poďme. Ideme. Ideš k riaditeľovi? Aha. Prosím ťa, keby si o tom včerajšku pomlčal. Prišiel som za tebou, aby sme sa znormalizovali. Počkaj ma tu. Tuto s inžinierom dohodneme plán na potrebu panelov na budúci týždeň. Pozaj. Ty máš chuť stále niekoho futrovať. Tak si zajec. Malinovka, nitran, chlebík. No a nožík, a práve, že aj nožíček ti dá. A čo ma zamkínáš? Aby si mi neušiel. Tak študuj. Naozaj zamkol. Mreže. Veď som tu naozaj ako vo väzení. Aha. Ja za nimi po dobrom a padnem do takéhoto hovna. Aj, počkajte, že ja vám to... Áno. Áno, zariadím. Áno. Dopočujte. Tak, kde sme to prestali? Jaj.
Mnohí ste si iste všimli včerajší článok v Pravde o problematike panelovej výstavby. Zvlášť tú výzvu pozemných stavieb z Čiech, kde sa im podarilo premyslenou organizáciou práce znížiť pracnosť na jednu bytovú jednotku z 645 hodín až na 480, ba aj 460 hodín. Urobili sme prepočet jednotlivých stavieb a plnenia plánu za jednu bytovú jednotku. U nás bytová jednotka sa chápe 66 metrov štvorcových. Sme na podobnom východiskovom bode, to je 670 hodín. Pred nami je teda úloha. Akým spôsobom znížiť hodinový ukazovateľ? Hodinový výpočet na jednotku. No, prosím, je to asi najlepší ukazovateľ produktivity. Musíme si však hodinu premeniť na minúty, aby sme vedeli, kde nám tie hodiny unikajú. No, napríklad problém dopravy panelov. Alebo náväznosť vnútornej montáže. So skeletom nemôžeme utekať, keď musíme potom čakať napríklad na bytové jadrá. Staviame byty a nie klietky. No, to si tak. Veľké straty máme aj cez obedňajšiu prestávku. Ja som videl v televízii, ako žeriavom priamo na etáže dopravujú v kontajneroch teplú stravu. No a my schádzame z 10. 12. poschodia za jedinou kuchárkou. A hodina je raz, dva, fúč. V brigádach treba aj náhradných žeriavníkov a zváračov. Tomu sa predsa hovorí univerzálnosť profesie. Tak. Všetci o tom vieme, ale čo robíme? Nič nerobíme. Ak mám na stavbe lajdáka, nemôžem ho pustiť k vode. Hneď za ňou začne orodovať ten alebo onen. Ale súdruhovia majú pravdu. Súdruh Zervan, ty si predseda ZOKSS, tak tá pravda sa týka aj teba, nie? Potom každého. No nie každého. My musíme na stavbe robiť. Necitovať slova. Presne, problému vážený. Ale veď hovorím, súriaditeľ. Pozerám na rozbor. Je tu aj naša bytovka. Vidím našu robotu. Hľa, na papieri. Ale výrobného námestníka som u nás nevidel pol roka. Kde to ide, tam predsa nemusím chodiť. Naopak. Kde to ide, tam sa treba učiť. Veď predsa murár z Moravy nemá iné ruky ako my. Aha, pozrite sa, súdruhovia. Vlani sme prišli na to, že by bolo dobre brať panely žeriavom z auta priamo na stavbu. Dnes sa ukazuje, že by sme mali mať na stavbe nejakú predzásobu. Alebo pristúpiť k liatiu stien priamo na stavbe. Ako to robia inde. Vážení, nemôžeme naraz riešiť toľko problémov. Hovorme o tom, ako a kedy pristúpime na nový spôsob sledovania plánu. A čo preto musíme urobiť? Či máme vôbec na to vôľu, chuť? A či sme dnes vôbec toho schopní? Súdruh riaditeľ, otázka predsa nestojí tak, či máme vôľu, alebo nemáme vôľu. U teba, súdruh Hudec, treba urobiť aj niečo iné. Súdruhovia, naši vedúci z podniku prišli k nám s takouto žiadosťou. Mali by ste sa zaujímať o titul Brigády socialistickej práce. Veď ste na to ako stvorení. Máte výborných vedúcich, výborné výsledky. No, tak čo, súdruh Hudec? Čože ja? Chlapi, vyjadrite sa. No? A na čo sa vyjadrovať? Už ste sa vyjadrili prácou. A ja vám zo všetkých síl bude pomáhať aj naša organizácia. Povedzte nám, čo z toho kvapne? Podľa mňa kvapne iba toľko, koľko si nalejeme. To je pekná vec, ale je to aj vec kádrová. Viete predsa, že som študoval teológiu. Hoci som štúdium nedokončil, veriť som neprestal. Vyhodili ho preto, lebo sa zalúbil a stal sa stúpencom zrušenia celibátu. Musíš všetko vytárať, si. Stánových dôvodov, rozumieš? Ja mám tiež jeden zádrhel. Brat sedí, dostal 4 roky. Naučil si prsty v jednom družstve. A ty ich máš čisté? Čo? Chlapci, ja si myslím, že sme sa dohodli. No už, my dáme na súdruha Hudeca. Ak to potiahne s nami, tak pôjdeme s ním tiež. Spíšem takých 10 mojich prikázaní. A vy mi to potom ale podpíšete. Na prvom mieste bude samozrejme problém výroby a odpoveď na výzvu niektorých podnikov panelovej výstavby. A na ktorom mieste bude nevypiješ? A nevypiješ hneď po nepokradneš. Ktoré je to prikázanie? Piaté. Pred nezosmielnením. Ale to sa nám netýka.
Ahoj, mami. Ahoj. Daj, ako to končí. Ale nechaj, veď máš na sebe nové. Nevadí, mami, krajšie sú, keď majú patinu. A čo stáli? 600. Jozef, odkiaľ si mal tú stovku? Otec mi dal na to pánky. Jozef, nechaj to. Pozri sa mi do očí. Ty nám niečo tajíš. Ročník sa vám začal a ty si dnes nebol na prednáške. Nespravil som skúšku ani na dekanský termín. Ježišu Kriste, ja som to tušila. A teraz čo? Budeš opakovať ročník alebo... Jozef! Ja som na tú vašu vysokú školu nechcel, to len ty s otcom. Je murár, tak ja musím byť architekt, lenže mne pošli nejdu, obesím sa. Mám ešte možnosť požiadať o posledný termín rektorský a potom to zabalím. Ja ti dám zabaliť, ty tú školu dokončíš, rozumieš? Otcovi zatiaľ nič nepoviem. Jozef, pekne ťa prosím, sľub mi to. Dobre, dobre. Dobre? Tak naši, priamo hľaď. Toto je moja Renáta. Ďakujem. Pýtajte, ale my sa poznáme však. U nás taká obyčaj. Oče! To je v rodine. Vítajte. Ja som Zuzana, sestra. Ahoj. Hoj. Ty si Jozef, nie? No, snažím sa byť tiež členom tejto rodiny. Ahoj. Tak, keď sa páči, tu stolu. Tu prosím. Prosím ťa, čo musím dať, čo neurobíš? Vyzerá ako Astraban. Urobím. Tak, deti, nalejte si. Ozaj, zastretnúť. Tuhé vínko, pivko. Pani Hudecová, nie je mojou chybou, že sa vidíme až teraz. Pani Martin ešte nebol u našich. Viete, my sa musíme čo najrýchlejšie vziať. No, tak čo sa dá robiť, deti, stalo sa, no. Nie. No tak nalej! Budúci otec. A ja ti nalejem. A Vary, aj tým otcom niekedy budem. Neprihára nám. Šéf mi pomohol s bytom. Teda nám. Dal mi však podmienku. Do mesiaca sobáš. Tak je to. No čo? Pre taký ako ste vy, tie byty staviame. Po mne ste prišli? Nie, priviezol som návštevu. Dobrý deň. Dobrý deň. Chcel by som vám za všetko poďakovať, Zuzanka. Ďakujem. Ako ste zistili moju adresu? Kto chce, tak ten sa dozvie všetko. Ja by som vás pozvala ďalej, ale máme takú rodinnú slávnosť tam, no. Ďakujem. Ak dovolíte, tak ja pozývam vás ku mne. Príďte kedykoľvek.
Mami, riady som ti umila, utekám do služby, ahoj. Ale vidí nedeľa. Piatok, sobota, nedeľa. Ahoj. Ahoj. Dobré ráno, mami. Dobré. Mami, nemáme nejaké mesko? Rezne sú v chladničke. Aj. Tušlak. Mama, čo si to s nimi urobila? Už to skrátila som ti ako tie vlani. Aj otec si všimol, že ti nesedia. Všimol, všimol. Vy si ma stále všímate. Som tušila, že nie sú tvoje. Kde si dal peniaze? Niečo sme minuli, no. Ale niečo mi ostalo. No, tak nemali moje číslo. Ty si číslo. Ale ja pôjdem za otcom a všetko mu porozprávam. Nič mu nezamlčím. A nikam nechoď. Ja ti prisahám, že ak sa ma otec dotkne, tak ja zdrhnem z domu a vykašlem sa aj na školu. Preboha, chlapče, spamätaj sa. Veď si dospelý človek. Iní študenti si cez leto zarábajú a ty všetko priflákaš so svojou partiou. Bože môj. Bože. Ale prosím ťa, nepláč. Ja tú skúšku určite spravím. Prisahám. Nie je návštevný deň. Áno. Dostal som povolenie priamo od direktora. Priniesol som vám vlastne do svojej bývalej izby. Pozdrav. Nechajte. Nechajte, ja som. Keď máte návštevu. Mám byť ja? No tak... v takom... takej... istej... Prepáčte. Nie. Nádej je sestra bez nádeje. Ale vy pre mňa aj tak zostanete tá najkrajšia sestrička. Nech sa majte dobre. To je robota. Mami, veď si mi sama vyčítala, že si neviem zarobiť peniaze. No, že kto tie peniaze uvidí? Peniaze už dávno patria na smete s Koderin. Práve ty, otec, by si nemal o nich tak hovoriť. Nezačínaj. Buď ticho. Ale ja už nebudem mlčať. Otec, vieš, ako to s našim Jozefom v skutočnosti je? Mami! Tak už dosť. Čo sa tu vlastne deje? Ale nič sa nedeje, je to predsa normálne, že sa skúšky nepodaria urobiť načas. No a ja mám ešte jedno pred nosom. Áno, to je normálne. Ale že nám to tajíš, to nie je normálne. Otec, ty veľmi dobre vieš, že mi tá vysoká nikdy nevonela. Ale, ale, hrdina. A kto otca nútil, aby niečo konal, pomáhal? Kto ti urobil tie schody, aby si sa na vysokú vôbec dostal? Vieš čo, ty sa máme nestaraj. Nikde nepôjdeš. A hovor, to je vec celej rodiny. Martin.
Pozrite sa, my vás do toho tretieho ročníka pustíme, ale pod jednou podmienkou, že sa podobná situácia v ďalších ročníkoch už nebude opakovať. Záleží len na vás. Ďakujem vám a nesklamem vás. Rozhodujú činy. Dovidenia. Dovidenia. Čest. Aj vám ďakujem, súdruhý docent. Poďakujte radšej svojmu otcovi. Meno Hudec v stavebníctve už čosi znamená. Dobre, Rámko. Dobre. Tie obklady idú na schody, na schody. No a čo? Je tu nejaký majster? Hore, pracuje s rezačkou. Dobre, ďakujem. Dobre, Ránko! A Jozef, to si ty? Ideš obkladať? Veru, obkladať. To myslíš vážne? Týmto sajretom schody? Ty, chod si na svoju stavu. Ak mi dajú zlaté obkladačky, schodí zlato. Keď prídem raz, obkladačky roztrhá ako hračku. To je zbytočná robota. Ale tieto obklady sú v projekte. Projekte, jedna vec a skúsenosť druhá. Ty, kedy si ty už daleko? Majte sa. Ohlasme usudrenie, no? Teraz tam niekoho mám odstup ročku počkať. Uvarím vám kávičku. Aj, kávička je pre úradníkov. Povedal mi, že mám kedykoľvek k nemu prístup. Je to súrne dušička. Dobre. Zavolaj ho. Dovidenia. Áno, vítaj. Čo mi nesieš poďalej? Ďakujem. Prepáč, usudrenie, ale toto, poznáš tento materiál. S týmto idú obkladať vonkajšie schodište. To neprežije ani jednu zimu a ľudia sa na tom pozabíjajú. Myslím si, že máš pravdu. Sadni si, otec. Ďakujem. Výrobný námestník. Príď ku mne, Matúš. Som rád, že si ma prišiel na to upozorniť. Stavbu vieme postaviť, ale detaily odflákame. Ďalej. No prosím, stalo sa niečo? Poznáš ten materiál? Poznám, obkladáme nie všeličo. Viem, že je vhodný pre interiér. Ale na vonkajšie schody, terasy, je nevhodný. Tie ním obkladať nemôžeme. Rozumiem. Súdruhovi Hudecovi sa to nepozdáva. Tu nejde o Hudeca. Obklady si vybral investor. Architekt ich dal do plánov. Rozpočtované sú, tak čo nás do toho? Ale musíme hovoriť do toho. Prikazujem zastaviť vonkajšie obklady. Na schody sa použije tvrdý monolit. Trebárs tatranskú žulu alebo kubánsky mramor. Radšej tam nechajte podlahový betón ako toto. No ja idem. Dovidenia. Spojíš sa s investorom. Pozorujem, že v poslednom čase viac dôveruješ takým Hudecom ako nám námestníkom. Ako si sme prestali počúvať tých dolu, majstrov, odborníkov. Odborníkov. Na tučné obálky a plné fľašky. Ktorý ako? Zuzanka,
obraz nie je fotografiou skutočnosti. Realita sa musí zmeniť v novú skutočnosť. Chápete? No, ja ju vidím v ustavičnom pohybe, v akomsi nepokoji. Napred som ju hľadal v prírode. Potom neskôr v človeku samom. A teraz? V stratených ilúziách. A toto je čo? To je moje dcérky. Chcela by som ju vidieť. Prečo sa vám to tak skončilo? Iný nikdy nie je len jeden. Zuzanka. Prepáčte. Prosím. Prosím? Áno. Áno, je tu. Prosím. Pre vás. Prosím. Áno, ja. Ako si ma tu našla? Čože? Dobre, mami, už aj beží muž. Ako sa cítiš, mami? Raz už lepšie. Dali mi injekcie. A tvoja priateľka, zlaté dievča. Zavolala som ti z predajne. Dobre si urobila. Ale bolo to hrozné. Bolo to mocnejšie ako ja. Tak, naši neveriaci, bol som u rektora a všetko je v najlepšom poriadku. Mami. Tento kvitne raz za 10 rokov. Zavolám ťa, keď to bude, dobre? Ďakujem. Ďakujem. Vítajte. Rád som, že ste prišli. Nemá kto súkať prípitky. Cúriejte, dá sa na to? Keď len to, ale až po tebe. Nech sa páči. Prosím. Ďakujem. Prosím, nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. O. Ďakujeme. Ďakujem. Deti, vážení hostia, priatelia, my murári, tesári, betonári, armovači, hovoríme najradšej rukami, pretože staviame domy pre šťastie ľudí, rodiny, aby si mohli založiť potomstvo. Na túto cestu sa vybral syn Martin a Renátka. Verím, že aj vy, ako my rodičia,
im poželáte veľa šťastia. Vítajte u nás. Na zdravie a na ten ich betón života. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Otec, priznaj sa, však si v noci trénoval. Čo? O, ja netrénoval, veď som len na spamäť, divi. Pripomínaš mi môjho nebohého otca, súdruhu Hudec. Áno? Tak mi hovor otec Hudec. Na zdravie, otec. Na kedy zomrel otec? Mal som 8 rokov. Vidíš, ja som svojho stratil ešte skôr. Mal som 6 rokov. Viem, že ho zobrali do Ilavy a potom, keď Nemci zabrali Petržalku, otec, všetko sa pretrvalo. Daj mi kľúče od pivnice, víno dochádza. Dobre. Ďakujem. Poď, Dačo, ti ukážem. Na zdravie. Na zdravie. Na to vážne malé, jo. Toto nám po ňom zostalo. S týmto kedysi murár pretváral svet. Porovnaj to s našimi mechanizmami. A predsa, nemalo by sa zabúdať. Som rád, že to opatruješ. To nie sú len rodinné relikvie. Otče, a vy tu čo robíte? Tancuje sa, poďme. Už aj tancujete? Druhý tanec patrí vám, sú druhý, vidíte. No, počkaj. Mami, veď ty nám zabalíš celý dom. To neodvezú ani dva náklad nejaký. Ber, keď dávajú. A v nedeľu príte. Hádam, už budeme trochu zariadení. Kedy to odvezie? Po šichte prídem s kamarátom. Tak, deti. Ešte na vás vlúčku. Z toho sva dobrého. Aby sa vám šťastne žilo. Ďakujem. A dobre vodilo. Tak, ešte raz veľa šťastie. Ja, píte. Toto sme vám, spolu s matkou. Ale... No, Martin. Veďže sa už do nej pozrite, no. No, pozri ty. Ja. Niečo sme ušetrili, niečo za dom. A tým dvom? Neboj sa, máme aj pre nich. No, tak ďakujeme vám za všetko. Ďakujeme. Nech žijú naši mladomanželia. Otec. No. Ozaj, ja som sa ešte zabudol otcovi poďakovať. No za čo? Za tvoje meno. Ale ja vám tiež vravím, že to meno nezradím, nesklamem ani Bohovi. Netáraj. To je paráda. Ja, architekt, nakreslím, vypočítam budovu. Otec, vedúci murárskej čaty, ju postaví. Bračo, ako zvárač, vytvorí železnú záhradu. Lenže, milý otec, už dnes musíš prosiť možno aj pána ministra, aby som s diplomom dostal nejaký flek. Chod si lahnúť, pil si. Na tvojej svadbe, nie? Však na vaše šťastie som si štangal a hovorím pravdu. A poznám toľko absolventov, čo si musí hľadať zamestnanie. Že vy to neberiete na vedomie, kdeže to sú nepopulárne veci. Tak už dosť. Čo? No, decovci vraždy hovoria pravdu. Pravda?
pravdu? Áno. To je ťažko sa počúvať. Práve z tvojich úst. A kde ti deti? Deti idú svojou cestou. Nevravím, že sa nám to vždy páči, ale je to ich cesta. Niečo sa zachovať musí. Ani my sme sa nesprávali podľa toho, čo si želali naši. To hlavné sa predsa zachovať musí. Paniak. No tak čo, súdruh Barták? Áno, ešte sme tu. Čože? No výborne, prineste mi ten zápis. Práve teraz. Áno, práve teraz ho potrebujem. Pokračuj, otec. Som veľmi spokojný, súdruh riaditeľ. Krásnu stavbu ste odozdali nášho sektoru. Naozaj krásnu. Krásne to upravili. No, lebo píšla vrchnosť. Prečo nejdeš ďalej, súdruh udec? Bojíš sa, že ťa tie moje schody neunesú, čo? Aj toto je krásne, čo? Musíš stále zapárať. Bol som pri tom. Hanba. Ale teraz k veci.
Kto zrušil počas mojej neprítomnosti môj príkaz? Nebolo iného východiska. Museli sme splniť plán a odovzdať obchody do užívania na čas. Nestaviame na oslavy, ale u nás je to tak. Stavba sa skolauduje a o mesiac sa opravuje. Aj ja som sa tam raz rozpľaštila. Bezpečnosť na schodoch sme riešili nalepením gumového koberca. Tak takýmto vynálezom by som sa veľmi nechválila. Postupovali sme podľa projektu. No, to nie je pravda. Ja som sa naň pozrel. Dal som si na tom záležať. Švédska dlažba bola len v interiéri. Na schodoch bol monolitný mramor. Museli sme znížiť rozpočet. A vôbec je prípustné, aby výrobného námestníka kontroloval murár. Vedúci brigády a nositeľ radu práce, ktorého som na túto poradu pozval. Prečo sa znižoval rozpočet? Na tvoj príkaz, súdruh riaditeľ. Ale nikto vám nemohol dať príkaz obkladať schody zlým materiálom. Celé vonkajšie schody sa musia vymeniť. Kto bude hradiť náklady? My nie. Jedine investor. Ale. My sme predsa stavbu zadali nejakým odborníkom, nie? Nežiadajte od ľudí zo Zelovocu, aby rozumeli mramor. To je jasné ako facka. A nie sme tu na trhu. Vznikla spoločenská škoda. Môže mi niekto povedať, aká? Ide asi o 500 000. Súdruh riaditeľ, ak mne na stavbe môj človek pri montáži vlastnou neopatrnosťou rozbije okno, tak mu to dám jednoducho k náhrade. Súhlasím so súdom na zišťanom. No, menuj vynika. Vynika. Podľa mňa výrobný námestník dobre vedel a vie, čo sa môže stať. A to ešte neudreli mrazy. Iné obklady sme aj tak nemali. Boli už fakturované do Boha. Teraz sme všetci múdri. Vráťme potom prémie za plnenie plánu, no? Vráťme, ako v tom filme. Museli sme splniť plán, alebo nemuseli? Takedy je lepšie nesplniť, ako splniť. Môžem, súdruh predseda? Člen okresného výboru strany súdruh Pavelica má slovo, prosím. Súdruh Udec má pravdu. Niekedy aj nesplnenie plánu sa dá pochopiť, ak sa zachraňujú iné hodnoty. Mnohé ukazovatele máte dobré. Odbory s vašim generálnym riaditeľstvom vás navrhli na udelenie červenej rezortnej zástavy. Vyšli ste pekne, hore po schodoch, vysoko, už ale tie vonku, tie nepodarené, tie vás asi z nich zhodili. Prisúdili ju mne. Si Zuzka? A ja som Zuzka. Dve Zuzky. Ahoj. Ahoj, no poď. A to sú moje hračky. Áno, to sú moje hračky. Ja som Zuzka. Musíme sa rozísť.
Vrátiť sa z polcesty. Vrátiť sa? Kam? Život je už taký. Život je taký, aký chceme my. Veril som, že my dvaja by sme si rozumeli. Decka. No ahoj, kde si? Čau. Predstavte si, Jožinko seká dobrotu. Ale nie. No jasné, Jožinko poklad rodiny, čo? Sráč je to. Musí sa odviačiť svojmu oteckovi s legitimáciou vo vrecku. Uprosil priamo ministra. Sklonili sa pred jeho radom práce. Debil, počkaj. Netáraj. Viem, prečo vám kývam. Nemáte koreňa. Vážený, dnes to zaplatím ja. Pištaváči! Výborné. Noze nepríde. A povedal si mu. Jasné. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje Československý právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platné, uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili snubné prstenie. Vážení novomanželia, dovolte mi, aby som vám mene rady miestneho národného výboru a mene svojom zablahoželal v záveťu manželstva. Prajem vám veľa šťastia v vašom živote. Blahoželám. Či od radosti? Od radosti. No pekne, tak to ukáž, tak. No. Ja, počkaj. Tuto som ti, ako bratovi. Otec, no. Ďakujem ti. Vedľa nepomrieme ešte, ne? Jozef. Nevyšajte hlavu. Aj bežec na pretekoch môže odpadnúť. Zdať sa. Život ide ďalej. To je podobná situácia. Možno máte talent na niečo iné. Vážim si vašu vôľu, ale... Asi máte pravdu, súdruh docent. Život ide ďalej. Dovidenia. A hore hlavu. Tak prosím, pánstvo, tu je tá vodka. Kolo na to. No, konečne. Tak ešte kolá rundečko, jasné. Pozrite sa. Ciro,
Stratená ovca. A je, je. Čau. Čau, počkaj. Vínko si bol kupovať, čo? Ideš na návštevu? Čaká ťa Ivetka však. Čo ťa potom? Tieto vypiješ sám. Všetky. Na naše zdravie. Nevláznite, Ciro. Nie, kamarát, nie, kamarát. Keď si mal prachy ty, tak sme museli slopať s tebou. Dnes máme prachy sami. Pi. Nie, nebudem. Sekáš dobrotu, čo? Zabudol si, že na tom mieste na Vysokej mohol by niekto z nás. Ja alebo Ciro. Ale my nemáme otcov s medailami v skrini a s legitimáciou vo vrecku. Pi. Pi. Dajte mi pokoj! Mal som kučeravé vlasy. Vlasy? A moje telo pružný luk. No, môžeš hádať. Ty mi dali. Ja už medzi nich dávno nechodím. Chceš? Spočkaj. Aspoň ti to ošetrím. Dosť času. Ozaj, kam to išla tá tvoja mama? Do Tunisu. Žije s jedným geologom, čo tam hľadá vodné pramene. No a ona ako chemička robí rozbory. Tak si tu kráľujem sama. Pekný bytík, čo? No. Ozaj. Niečo som ti nechala zo svojej oslavy. A čo? Vidíš? Ja na teba myslím. Joženko, povedz nejaké múdre slovo. Múdre slovo. So mnou je to zle. Z Vysokej letím. Znovu som neurobil skúšku. A doprav sa mi nechce. Nevládzem. Prejde. Uvidíš. Chceš ešte? Nie, radšej až potom. Thank you.
Čo to je nefajčiarske pracovisko? No ale veď ja som už dospelý, čo? Áno, tak. Čo tu robíš? Však máš byť v Tatrách na lyžiarskom sústredení. Poslal si domov list, nie? Už som sa vrátil. Mal som ťažký pád, nevidíš? Počúvaj, teba vyrazili zo školy a teraz sa bojíš ísť domov, však? Ešte staraj sa o seba, dobre? Máš domov a žiadne divadlo, dobre? Veď už idem, idem. Drž hubu. Rozumieš? Ty si už doma? Mami, chystaj večeru, hladný sme ako vlci. Nechoďte tam! Stále tomu nemôžem uveriť. Stretli sme sa s ňou ráno. Umývala výklad. Jozef? Mal by si niečo vysvetliť, nie? Som s mamou o ničom nehovoril. Našiel som ju už tak. Veď ste boli pritom. Otec. Martin. A o čom ste mali hovoriť? No o čom? A vyšetrujete? Pozri. Dobre vieme, čo sa stalo. Vyhodili ťa zo školy, domov si sa bál prísť, tak si žil s nejakým dievčatom 2 týždne. Mama sa o tom musela dozvedieť od niekoho. Od koho? Od neho. Nepravda. A to ostatné je pravda? Chcel som, veď viete, no snažil som sa. Matka ti chcela to najlepšie. Prežila by aj tvoj pád.
A to, že si sa po neúspechu skrýval pred ňou a pred nami, to asi nemohla prežiť. Tak od koho sa to potom dozvedela? Ja som vedel, čo sa deje s Jozefom, ale chcel som ušetriť matku. Máš však výtečných kamarátov. Ty jej určite všetko povedali. Takže podľa vás ja mám mamu na svedomí. V takom prípade už nemám viac miesta v tomto dome. Už si raz skúsil, ako sa býva pod inou strechou. Otec, a ty si to myslíš? Prečo si sa potom všetkom nevrátil domov? Hm? Bál si sa nás? Nebál, ale vznikla iná situácia. Klameš. Otec, ja odídem. No tak choď! Otec. Choď! Otec. Choď! Choď! Naši ma vyhodili z domu. No, kurúci. A čo teraz s tebou? Ja nič, tak pôjdem. Počkaj, máš nejaké prachy? Niečo ešte mám. Vieš čo, choď k Cyrilovi a zajtra sa u teba zastavím, hej? Dobre, prídem zajtra za tebou do obchodu. Dobre. Ahoj, mal sa. Ahoj. Iveta, chcel som ti ešte voľačo povedať. No? Zomrela mi mama. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, zabili. Čau. Vítaj, otec. Komára slaninu majú. Hop, podrž. Tak aj sládam vizujem, nie? Nemusel si, otec. Tu je teplúčko. Veď sme tie byty stávali hádam my, nie? A kde je Marička? Hneď príde. Daj. Ty. Tak. Jaj, to bude darčekov. Najkrajší darček nosíš pod srdcom. Kedyže to bude? Bude, čo nevidieť. Otec! Ľudy! Ahoj! Ja. To ti ani papuče nedali, no počkaj. Nedali. Víš, ako dobre, že to... Počkaj. Aj. Vítaj, starý otec. Matečko zlaté. Nech sa ti páči, hneď. Počkaj, dám si nové papuče. Joj, ako ste vedeli, aké mám číslo? Nech sa ti páči, toto som... Je to bude? Môj príspevok. Poprobujeme. Keby bola z riadného špiritisu, šla by lepšie do Lugágorom. Ale Liptovskú pálenku robiť vieš. Tak. Nech sa páči k stolu. Mm-hmm. Môžeme večerať. Sme všetci. Všetci nie sme. Otec, ak vieš, kde je, tak pôjdem za ním. Nech bol akýkoľvek, ale je to predsa len tvoj syn. Krivdili sme mu. Videla som mamin chorobopis. Na srdce trpela už dávnejšie. Deti, ak mi je teraz chcete robiť výčitky, tak radšej idem, odkiaľ som prišiel. Nie, vážne. Nekazme si peknú chvíľu. Je prestreté, keď príde, bude sa cítiť ako doma. Poďte k stolu. Nechali sme mu predsa odkaz. Poďte si sám. Poďte. No tak.
Počúvajte, súdruhovia. Boli sme vo vedľajšom paneláku, ktorý sme nedávno odovzdávali Péčke. Ako viete, bývajú tam už ľudia, ale ten provizorný kotol stačí vykúriť pri týchto mrazoch. Ako tak z 10 etáží 4. No a z ostatných ľudia odišli dolu a presťahovali sa k rodine. Papi, mali by sme pomôcť. Mali sme predsa len vyhlbiť kanál pre napojenie toho ďalkového teplovodného potrubia. Zima nás prekvapila. No, treba ísť von a vyhlbiť kanál. Betonové dielce sú na kope. Zem je zamrznutá na košti a bagrom ani žerievom nepohneme. Máme plynové horáky. To je kravina. Chlapi! Rozum nám predsa nezamrzol. Zem rozmrazíme. Do skladu. Vyfasovať teplé veci a ideme. Smer! Severný pól! Čo je, už kartuje? Zostať až do rána, aby to nezamrzlo. No, tak zostaneme. Škoda, že nemôžeme ísť do kancelárie. Preč? Tam je materiálu dosť. Čo je? Nejde to. Ako, že to nejde? Počkaj, vydrž. No, konečne! Zajtra hlásia minus 20. Musíme dostať do rána. Chlapi, ste fantastický. Máte odo mňa pozvanie na poslednú zabíjačku do rodného domu. Prídete? Tak na roboty. Večné nezhody v rodine a neustále vyháňali z domu. A potom prišli výčitky. Cítil som, že ani ja nie som celkom bez viny. Život nie je jednoznačný, priamočiary. Z betónu sa na mňa nalepila jeho tvrdosť. Nenašiel som si dosť času. Najmä pre Jozefa. So ženou sme chceli, aby šiel cestou našich predstav. Nevedeli sme ho pochopiť, tak je to. Zuzi? Tu som, otec. A, tak sem si to pokľať a porozdávaj to tam u vás niekomu. Dobre. Máme dve upratovačky z dediny, tie vezmu všetko. Výborne. Tak zoberaj tie plachty. Ležia tam už 30 rokov. Teraz sa spáva. Na mekších, však? No. No daj. Otec, nejaký list. Otvorený? Pre Jozefa. Stavebná fakulta SV. Nakoľko ste v novom ročníku znovu nezložili z profilujúceho predmetu skúšky, prihľadajúc na minuloročný priebeh vášho štúdia, po vzájomnej dohode prerušujeme vaše štúdium na našej vysokej škole. Tak. Matka vedela, že je to jeho koniec. A to ju zabilo. To je hrozné. Ja by som ho. Otec. Nemôžeš stále žiť v hneve. Mama chcela mať z neho vysokoškoláka, ale keď on nemal na tú architektúru predpoklady. A ty si sa mu málo venoval. Ja viem, má si málo času, ale ukázať mu chrbát po všetkom, to je najjednoduchšie. Tak podľa teba ja mám ísť za ním. A odprosiť ho. Mám mu ukázať toto. Ale nie, otec, nie. Roztrhaj to. Prosím ťa, roztrhaj to, ako keby si nič nevidel. Tu nie sme na súde, kde sa hľadá vina a nevina.
nepoučuj ma, čo mám robiť, áno? Iveta, čo ti je? Iveta, no tak... Čo ti je? Míňam už mamine peniaze. Jožko, musíš si nájsť zamestnanie. A veď si nájdem. Musíš mať nejakú perspektívu, a ja tiež. Iveta, veď veľmi dobre vie, že mám pred vojenčinou. Potom sa uvidí, kde zakotvím. Pred životom neutečieš. Pozri, ja som bola tiež zúfala, keď som sa nedostala na vysokú. Rok končím večernú a som celkom spokojná. A ty? Čo ja? Ivetko. Aha. Takže som sa ti prejedol. Nemám perspektívu však. Lenže ja ti svoje dlhy splatím. Čestne. Do posledného haliera. Jožko, Jožko, prosím ťa, pochop ma. Vždy som musel chápať iných. Ale teraz je tomu koniec, rozumieš? Koniec. Maj sa. Ahoj. Preboha, ty vyzeráš. No poď. Poď. Poď ďalej. Sadni si. No sadni si. Kde si sa tak dlho túlal, čo? Kde sa dalo? Ale už nemôžem. Si hladný? Len sa mi chce spať. Nebudem sa ťa pýtať, kde si bol a čo si robil, platí? Pozri, môžeme ti pomôcť, ale pod jednou podmienkou. No. Hej, rozkazuj. Až ráno. Umy sa, tam je kúpeľňa. Posteliem ti v obývačke.
Jozef? Kto iný? Ja nič. Môže tu zostať. Deň, dva. Ale čo potom? Na dopravnom hľadajú šoférov. Ešte dobrý, že si na tej škole urobil šoférák. Preškolia ho a aj na vojenčine sa mu zíde. A ja mu môžem zohnať miesto v robotníckom hoteli. Ďakujem. Ako si sa rozhodol? Chceme ti pomôcť. Pozrite sa, ja vám vašu dobrú vôľu neberiem, ale nerozhodujte za mňa, neplánujte za so mnou. Tak si choď, odkiaľ si prišiel. No čo si myslíš, že to nedokážem? Ja ti kľudne môžem zaplatiť aj za nocľah, aj za raňajky. Tak zaplať. Máš aspoň 5 korún? Nebuďte ako barani, chlapci. A ty si sadni. Dobre, dobre. Ale otcovi nehovorte, že som bol u vás. Ja si to s ním dám do poriadku sám. Dobrý deň. Hľadám súdruha Bartáka. Tam niekde ho nájdeš. Ďakujem. Čo tam potrebuješ, Žore? Jeden bloky. Jeden bloky. A ty? Sadu tesenia. Hneď píšem. Sada tesenia. Prosím vás pekne, hľadám vedúceho dopravy súdruha Bartáka. To som ja. A ty si mladý hudec, a? Tvoj brat mi telefonoval. Ja. Vonia Novotov. No. Čo s tebou? Pozri, Tatrovka to nie je Trabant. No ale zase Trabant nie je kolobežka. Nemám rád, keď takíto ucháni jazdia na Tatrovkách, ale môžeme to s tebou skúsiť. Postavu na šoféra máš a čo máš v hlave, to uvidíme. Pišta! Áno. Ber ho do partie. Ale rád. Ja mám hudecovcov rád. Štartu! Vyzerá byť dobrá. To si stehnem, kaž. No. Dajte si ešte. Dobre. Aby sa vám ťalo ako šabľov. Aspoň, že tu má kto nalievať. No. Dorosta. Pridržte to. Už je to hotové, kam s tým? Ne, do studena. Aha. Dievka moja. No? Nože ponalievaj. Áno. Mládenci! Nalite slivovička! Slivovička! Otec, teraz už môžeme, čak. Pravda, že každému sa ujde. Tak. Páni. Tak načo, otec? Naozaj ste mi deti urobili radosť. Teraz sa už môžem s týmto domom definitívne rozlúčiť. Na zdravie! Na zdravie! Počkať, počkať, ticho! Počkajte, počkajte! Jeden človek tu nepracoval, ale chce vám dať niečo na pamiatku. Je to možné, pozri, otec, to si ty tu hore. Martin, no. Pozri. Zuzka. Hovoríte mi, Miloško, ty si bohovský chlap. Bohovský tancuješ, bohovský boskávaš, ale bohovský ti smrdia nohy. Poznal som jedného. Keď šiel na rande, navoňavkoval si najprv svoje. Ale, ale tá, tárate, kamaráti, tárate.
Dobrý večer. Ahoj. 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 Sestra ti priniesla balík zo zakáľačky. Prečo ste ju nezdržali? Máš ju zavolať. Vraj vieš kde? Na. Rozreš špagát. Myslíš? Jasné, keď na to čakáme. Držen si nám aj tak priskočil. Chlapci! Chlapci, bude hostina! Prosím. Oh, zabúdaj. Prosím, berte si, ja som najstarší. Páči. Ničte svine, ničte schutí zakáľačka. Vždy zachutí. Jožko, a ty si odkiaľ, že ti posielajú balíky? Z východu. Podľa chuti klobás je z východu. Jožinko. Písala ti mamička. Mama. Písala. Zabudol som ti odozadu cez. Počúvajte, prečítam vám, čo vám písala. Všetkým nám treba trocha materinskej lásky. Láska je zverejná. Ale no tak, Jožo. Neplásim, čerom to, Rado. Drahý Jožinko, domov prídeš len o mesiac a my sme zakáľali. Nuž ti posielame s otcom po sestre aj tebe, aby si užil všetko zdravý. Jožo, hej! Prestáň! Prepáč. Prepáč, Ježo. Ja som si ten list vymyslel. No. A kúbeľťáci. Vznikla vážna situácia. Námestník Kučera sa vzdal funkcie. Napísal 5 stránkové zdôvodnenie. Čítať. No? Povedz len zásadné dôvody. Problémy okolo neho poznáme. Na jeho zdôvodnení si vážim jeho úprimnosť. Maťko, Maťko, cítiš, ako tu niečo nádherne vonia? Alebo smrti. Nie, vonia. Vyjadrite sa, prosím, súdruhovia. Stanovisko ZEO. Súhlasí s uvoľnením. Celozávodný výbor nemôže byť proti. Dôležité je, kto nastúpi po ňom. Aha. Vidíte, súdruhovia, akí sme farizei. Keď niekomu dlhšiu dobu horí pod nohami, príjmeme stanovisko, že na vine je oheň. A nie ten, kto ho založil. Podľa mňa nejde o prípad uvoľnenia, ale odvolania. Súhlasím so súdruhom Hudecom. A ja. Takisto. A ja. Za nového námestníka prichádzajú do úvahy dvaja súdruhovia. Inžinier Garaj a inžinier Poláček. Konkrétny návrh prejednáme v základnej organizácii. A teraz tiež dôležitý bod. Generálne riaditeľstvo nám určilo vyslať na výstavbu atomky v Bochovciach dve čaty murárov, tesárov, armovačov na výstavbu bytov pre ich zamestnancov. Máme problémy s vlastným plánom. Aj to je náš plán. A strategického významu. Keďže ide o celopodnikovú akciu, tieto dve čaty musí viesť zodpovedný, skúsený organizátor, člen strany. Prosím vás o pomoc. No, no ja mám typ. Jeden z Hudecovcov. No. Áno, tiež som myslel na mladého Martina, ale jeho manželka mi v kancelárii skoro odpadla. A v druhom prípade nemôžeme chcieť, aby sa nám rozsýpala naša schopná brigáda. Tak potom z 0-2 Lazišťa. Nie, to je tiež ten istý prípad. Súdruhovia. No prosím. Ja budem o návrhu uvažovať. Keď pomoc, tak poriadna. Ale museli by tam ísť so mnou takí, ktorí sa neboja roboty. No. Myslím si, že sme súdruhovi riaditeľovi pomohli. No, mimoriadny výbor končím. Ďakujem, súdruhovi. No čo, chceš ešte niečo povedať, súdruhovi? No, toto by som... Minule som vravel o tom, že my máme radšej dlhé klobásy ako dlhé reči. A keďže dnešná schôdza
bola naozaj krátka, tak som... Tak som vám jednu takú klobásočku priniesol na okostovanie. Môj čuch ma neklamal. To nie sú klobásy, to je zázrak. Otec, konáš proti vlastným zásadám. Ne, vy si to myslíte. Dobre sme sa rozbehli a... Ale prečo, šéfe, prečo? Martin vám to nevysvetlil. No povedím, ako teplúčko ti je pri mladej žene. Ale ja som zo starej gardy svetobežníkov, murárov. Ja mám rád nové veci. Vy sa nestratíte, zvolíte si nového vedúceho, ale aspoň vy dvaja poďte so mnou. Navrhujem, aby doplnenú brigádu viedol Martin. Ja pôjdem s vami. Kazimír rozumie, že riadne. No, ja pôjdem s vami. Výborne, tak vidíte. A kým sa rozídeme, založíme nový blok. Martin! Prosím ťa pekne, vstaň a poď sa aspoň najesť. Nech to vychladne. Tvoje vizie by mali vychladnúť a poriadne. Už 3 dni tu ležíš ako zabitý. Do ničoho nebodneš prstom. Tak toto ďalej u nás nemôže ísť. Ty nerozumieš, že musíme z niečoho aj žiť? Môj plat nevystačí. Hľadám inšpiráciu. Tak keď ju nemáš, choď do mesta medzi ľudí, alebo sa chyť lopaty, ale niečo robiť musíš. Príde na svet to naše a z materských prídavkov tu bude ešte horšie. Čože? Naše? Príde? Čo si myslíš? Kedy? Že som sa za teba vydala len preto, že vieš maľovať? A že sa budem pozerať na obrázky, ktoré nikto nekupuje, čo? No. Čo je? Chlapi. Vy ste tu vetrali asi minulý týždeň. Ale. Môžem si ich skúsiť? No, jasne. Preto som prišla, nie? Fajn. Ak ich bude treba upraviť, tak ti ich zoberiem domov, hej? Spievanie mám za všetké. Prepáčte, asi som si zmýlil izbu. Trošku dlhšie. A potneme. Tak. A pás? Nebol tu Radovan? Nebol a chvíľu sem nenatrčajte zobáky, dobre? 5 minút. No vidíš. Konfekcia perfektná, čo? Doma som nikdy nemá problémy s gaťami. Teraz sako. Ahojte. Ahoj, Zuzi. Konečne som ťa našla. Vítaj. Priniesla som ti ešte biely zeň. Ďakujem. To je ahoj, Ivetka, ja to je moja sestra Zuzana. Ja som Zuzi, ahoj. Vzmáhaš sa, braček, vzmáhaš. No tak. Ani je jedna, dve. Počkajte, chvíľko, skúšame. Dobre, to vidím, že skúšam. Vidím. Veľmi ma to mrzí, že to nemôžeme poriadne oslaviť, ale... Ja idem do otcovho nového bytu, ak by ste chceli, tak môžete ísť so mnou. Do frasa jej nemôžem.
Ja mám dnes druhú smenu. To je škoda. A Ivetka, ty, poď so mnou, no. Ty. Ja nemôžem. No, choď. No. Ahoj. Ahoj, braček. Čau, no, te. Poď. Chalani, čo je toto? Poďme von. Prepač, vedľa nám nechceli otvoriť. Zuzi! Zuzka! Ahoj. Ahoj. Čo si to porobila tu za zázraky? Čo som porobila? Aké zázraky? No, kde si kúpila ten nábytok a za čo? Za čo? Za to, čo si mi dal. Čo, nepáči sa ti, len povedz. Páči, Zuzka, páči, ale tie peniaze som dal tebe. Na čo si to vyhaduješ takto? Otec. Toto je moja priateľka, prišla mi pomôcť. Áno. Dobrý deň. Ahoj. Čau. Máte pekný byt? Taký veľký. No, veľký, veľký mám, ale budem v ňom sám ako prst. A Zuzka mi hovorila, že máte ešte slobodného syna. No, syna mám. Ale akého? No, to je naša vec. Rodičia majú najradšej z detí toho najmladšieho, nie? No, láska je jedna vec a dôvera druhá. A čože vám urobil? Horko ťažko sme dostali na vysokú školu Beťarisko, on si to nevážil. Miša mu bola partia ako učenie. A chudera matka to neprežila. Na vine nebol Jozef, ale mamine choré srdce. Otec, ja ti idem urobiť nejakú večeru, dobre? Ale ľudia nie sú hladní. A vy zatiaľ choďte do spálne ten koberec rozložiť. No, iba je dievka moja. Môže to roztiahni tak. No, čupi to. Ja som sa tiež nedostala na vysokú a nerobím si z toho problém. Išla som za predavačku do Prioru. Čert ho ber, že zlyhal. Ale ako sa potom zachoval po smrti matky? Ušiel? Ušiel, lebo musel. Ja viem, zachoval som sa voči nemu tvrdo. Ale potom, keď žil s nejakou dievkou z tej ich partie, tak to bola silná káva. To ste vy, celá mladá generácia. No, ale niekedy aj rodičia majú chybu. No majú, pravdaže. Rozmaznávame vás, tak je to. Jozef mal všetko, čo len chcel. Keď rodič dáva dieťaťu veľa, vlastne mu nedáva nič. Ale nebojte sa. Na vojenčine ho dajú do parády. Nie? Iba ak nejaká poriadna ženská. Iba ak nejaká poriadna ženská. Zastupujem vedúceho a volala bezpečnosť. Miky, rád ste narazil. Idem s tebou. Kde sa to stalo? Pri stavbe školy, poď, zavediem sa. Čo sa mu vlastne stalo? Vraj bol vo svahu a pustili mu brzdy. To je tak, keď sa na autách nerobia plánované generálky. No. A ty máš novú Tatričku, čo? A to ti ani vo sne nezišlo na úm, kto sa o to zaslúžil, ha? Jaj, dodatočne ďakujem a môžeme to aj niekedy spolu osláviť. Môžeme aj dnes.
Rucinál, kadiaľ ten išiel? Krátil si cestu. Alebo chcel betón niekomu streliť. Špiniť si ruky? Zastav, tam pri tej bráne. To šľaka, tak ty na mňa s takouto habaďúrou? Čia je to stavba? No čia je tá stavba? Dobre prachatého človeka. Aj tebe sa ujde. Okamžite vystup. Vystup, rozumieš? Si ale zasran. Máš toho dosť za ušami a chceš robiť zo seba božieho baránka, čo? Svoju minulosť zakrývaš robotníckymi montérkami. Tebe z toho robotníka ostali len tie montérky. Vypadni! Rozumieš, vypadni! Musíš ísť hore prevziať zástavu za otca, nedá sa nič robiť. Kamaráti, zatiaľ bavte moju ženu, dobre? Vážené súdružky, súdruhovia. Na túto chvíľu sme čakali dlhé roky. Je to chvíľa vzácná a slávnostná. Červenú zástavu nášho ministerstva nedostávame len pri príležitosti 30. výročia nášho podniku, ale aj za dobré plnenie nám uložených úloh a plánov. Otec, na tú našu červenú zástavu. Sa rozišla. Všetko sa ako si zauzlilo. Zamotalo. Tak teda. A pokiaľ ide o tú aféru s rozkrádaním betónu, Jozefovi ste krivdili. Ale veď ty sám si mi pred schôdzou hovoril, že aj jeho vzala bezpečnosť na výsluch. Vzali, pravda, že vzali. Ale ako korunného svedka ho vzali. Vlastne iba vďaka nemu sa podarilo tú bandu zneškodniť. Mali to rafinovane premyslené. Navonok všetko v poriadku, ale pritom... Najprv sa ho snažili podplatiť, potom sa mu vyhrážali, ale on necúvol. Ale prečo sa neobrátil na nás? Asi má tiež svoju hrdosť, nie? A ty si kvôli tomu zdvihol proti nemu ruku. Nie len kvôli tomu. A vôbec nemyslím si, že by jeden statočný skutok... Ani ja si to nemyslím. Nazdávaš sa, že sme tvojho brata navrhovali za kandidáta iba pre tento jeden čin? Tvoj brat patrí medzi najlepších a najspoľahlivejších šoférov. Ale ty si tvrdohlavý ako baran. Jemu nedôveruješ, nie nedôveruješ. Vidíš iba svoje zásluhy. Nikdy som... Ja ti ich neberiem. Ale vidíš iba tie. No. No prosím. A mňa doma zasa zbytočne čakali.
Deti, deti.